Čaute, ja som Štoky a toto je Ultracross 55. A toto je Belospišák, autor týchto tak radi behám. Príjemnú zábavu. Ešte má aj zmysel pre humor. Sekundy pred štartom. No máme odštartované, nálada je zatiaľ taká komornejšia, povedal by som až ambientná. Asi je to tým, že dneska je štátny smútok, ale aspoň už vychádza slniečko. No prvý kilometr a normálne zápchy. Zápcha jak na Václavském námestí. Praha už volá, Praha už volá. No a už to začína. Tu jeden zlý krok a členky v ťahu. Takže ešte aj okuliare som musel dať dole a zanďalát. Toto je ono. Toto je presne ono. Naozaj neviem, ktorý chuj vymyslel túto behať. Ahojte, volám sa Beloš Pišák a som organizátorom horských ultramaratónov, východňarská 100 a Ultracross 55. Šmíka sa, no. Ahojte, volám sa Beloš Pišák. No, 5. kilometr a Zádielská dolina tu pod nami. Tuto bežci bežia, tak asi by som mali za nimi. Dobre, všetko super, len veľmi fúka vietor. No dobre, takže 8 km a prvá občerstvovacia stanica a tento čávo tu nemá chybu. Tak poďme si dať nejaké fajné raňajky. No okej, takže dal som si hroznový cuker, kolu samozrejme a pokračujeme ďalej. Ako inak do kopca. 10. kilometr, 820 prevýšenie, stále fúka ten vietor. Čož na jednu stranu je príjemné, osviežujúce, na druhej strane je to úplne na A už vidím prvú prekážku. No bastri. Zatieklo troška do pivnice. Ty vole, kto sem dal tie konáre? Ahojte, volám sa Beloš Pišák. A ďalšie konáre, ďalšie prekážky. Beloš Pišák. Občas si tak vravím, prečo si toto ľudia dobrovoľne robia. Proč? No a teraz čas. Dobre. Príjemnú zábavu. No okej, takže 18. km, 900 prevýšenia, dosiahli sme druhú občerstvovaciu stanicu, juchej! Tak si poďme niečo fajné dať. Dobrý deň, ako sa máme? Neotrevuj, lebo dostaneš po papuli. Serúzni. Ježiš, čau, čo ty tu robíš? Ty si myslela, že sa ma zbavíš, čo? Štoky ma prehovoril, že mám povedať aj s kopcami. No dobre, takže druhá občerstvovačka za mnou, chleba so šmaľcom, čipsy, kola a ide sa ďalej. Ešte jedna vec, toto jazierko, hneď by som sa sem švacol, ale je tu zákaz kúpania, takže bohužiaľ musíme ísť bez kúpania ďalej. 24. kilometr, som zhruba v polovici nastúpaných výškových metrov, no a pomaly, ale iste si budem musieť začať zvykať na fakt, že sa ocitám v lese úplne sám. Budem musieť dvakrát dávať pozor na trať, aby som zase nezišiel v strate, ako naposledy. Fasa, práve som zišiel v strate. No začína ma toho dosť ako. Ty kokos, akože už dobrú pol hodinu idem sám, za mnou nikto, predo mnou nikto, tuto mám tak strašne rád, a zanďalát. A ja tuto si kráčam pomaličky v lese, úplne sám! Tu aj s kamerou. Ja by som aj pobehol, ale nevládzem. Skadzi paru zoberem. Sám úplne, chápeš? Nikto tu není. No tu keď ma zožere medveď, tak som v p***či. No ale keď vidíte toto video, tak ma pravdepodobne nezožral. No tak práve mi prišla SMS-ka, že vitajte v Maďarsku. Üdvözöljük Magyarországba. Köszönöm szépen. No ale podľa hodiniek idem dobre, hej, takže akože, no. Fú, dobre, 29. kilometr a dosiahol som prvý kontrolný bod, kde si treba urobiť selfiečku. Takto. Aby pán Beloš Pišák Ahojte. Veril, že sme bežali celú túto jeho kokotinu. Pokračujeme do tretej občerstvovačky. A pripomínam, že som tu úplne sám!
No priatelia, takže 30. kilometr, nachádzam sa v dedinke Hačava, kde sa nachádza aj tretia občerstvovačka, kde som to dotiahol. Takže idem doplniť zásoby, pretože do tej ďalšej občerstvovačky je to veľmi ďaleko. A zanďalát mám dosť. Many minutes later. Tretia občerstvovačka opúšťam, doplnil som poriadne zásoby, pretože ďalšia bude naozaj ďaleko a minulý rok som tam došiel až na výpary. Tak troška som tak nabral teraz druhý dých, funky nálada, všetko super, takže makáme ďalej. A few moments later. No takže tam hore stúpame po tejto exkluzívnej trase. Ahojte, volám sa Beloš. Dobre, už nejdem do neho kopať. Ešte mi zakážu účasť na budúci rok. No bohužiaľ, tu sa nedá nič iné robiť, fakt len to vykráčať hore. No ale nie som si istý, či ešte na to bude priestor, takže to radšej vybavím hneď teraz. Kurva s kopcami! Môžeme ísť ďalej. No okej, takže vystúpal som ten kopec a druhá kontrolná stanica, kde si treba robiť selfiečku pre Belka, že by veril. No a pokračujeme ďalej. Ty kokos, akože natáčam sa pri selfiečkách, to je Influencer 2.0 alebo Influencer na druhu, keď chcete. Práve sa naplnil 6-hodinový limit, čo som už na trati. Osobák z toho už dneska nebude, vôbec nevadí. Budem rád, keď dojdem do cieľa, keďže som na listine zranených bežcov. No ako vidíš to, zase úplne sám v lese. 40. kilometr a posledná samokontrola. Takže Belko, pre teba jedna taká špeci fotka. Takto. Why are you gay? Dokonca 16 kilometrov a mám dosť. Minulý rok o tomto čase som už bol v Zádielskej doline a tento rok som ešte len tu dobrých 7-8 km od Zádielskej doliny. No znamená to jedinú vec, že tento rok Zádielskú dolinu posunuli ďalej o 8 km. To mi nevychádza. Bože, aká malebná chátka tuto, ty kokos. Normálne by som sa tu usadil a už by som tu zostal žiť a už by som ďalej ani nešiel, lebo sa mi nechce. No dámy a páni, blížim sa pomaly, ale iste ku chate v Zádielskej doline. A ja som vlastne ešte nepovedal, že môjim heslom tohto ultramaratónu je, že nie je umenie zabehnúť ultra, keď to máš natrénované. No tak ešte záverečné preliesky na 46. kilometri. Akože Belo, na budúci rok by si to tu mohol trošku poupratovať, nie za to. Ideálne aj vyasfaltovať, to by bolo, že... Moje kolena, Poď! Super! Štvrtá a posledná občerstvovačka. Ja mi sa normálne nechce veriť, že som tu. Takže poďme dať čo spapať, napiť sa, doplniť zásoby a už s odsťou do cieľa. No dobre, takže opustil som poslednú občerstvovačku, dotankoval som, dal som si kolu, chleba so šmalcom, čipsy, takže capkám si pomaličky do cieľa. Pardon. Minulý rok o tomto čase som už bol v cieli, teraz ešte ťapkám v Zádielskej doline. Niekedy sem zájdite, je tu naozaj krásne, oplatí sa. Len prosím vás, nechoďte sem kočíkovať, vlastná skúsenosť, zle sa tu kočíkuje. A vlastne ja som zabudol, že tu ešte jedno 300-metrové stúpanie je, lebo bez toho by to bolo veľmi jednoduché. Mám asi 4 km, ktoré mi chýbajú do cieľa, ale KO. Aspoň výhľad pekný, no keď už nič. Som mŕtvý, som totálne mŕtvý. Mám dosť. Ty kokto, toto je o veľkom seba zapretí toto, lebo masaker, nevládzem nič. No vyšteral som sa na posledný kopec, chvála Bohu. Ja som vlastne zabudol, že my po tých skalkách ideme ešte raz. Výborne, super, lebo vlastne bez týchto skál, keby sme ich nešli ešte raz v závere, tak by to bolo úplne nič. Inak Čaja sa ma pýtala na občerstvovačke, že odkiaľ ťa bolia nohy, od členkov či až od kolien? A vravíme, vieš čo, moja odtiaľ to ma bolia nohy až dole. Všetko, komplet. No a pravda, že vietor tu ostal, ten domov nešiel, hej, ten čaká, kým všetci dojdú a potom sa možno poberie domov. No pozrite sa na to, pozrite sa, po čom bežím. Ako, ty kokos, toto je úplne že celé zle. To je akože taký 40 kg ultrabežec, čo má také nožičky, ok, beriem, že to preskáče ako srnka, ale ja mám skoro 100 kg, som atlet, atletický typ, ale toto proste... 100 chutí tu mám sadnúť si a srať na to. Tam je cieľ, už vidím cieľ, ale to mám pocit, keby bol v Číne. Ty kokos, tak ja som práve 10 hodín na trati. 10 hodín na trati do v robote nie som 10 hodín. Skaly v***ané, skúšané tam. Ty kokos, stále není koniec. Stále sú tu tie skaly. Už do p***.
Hodinu idem po nich, hodinu a pol idem po nich. Sa mi ešte aj snívať bude o tých skalách. 2000 years later. No dámy a páni, takže po 3 týždňoch, ktoré som aktuálne strávil kráčaním po skalách a rovnaký časový interval som venoval aj nadávaniu na tie skaly, plus na autora, som sa konečne dostal dole, aktuálne mi do cieľa zostáva niečo málo 400 metrov, takže idem do cieľa, aj keď v katastrofálnom čase, ale nevadí, som tu. Za Kristuša Mária, asi. Peter Sober, cieli. Keď ťa chytím, tak ťa... Dobre. Díky. Fuj, no dámy a páni, ja som v cieli aj s takýmto krásnym diplomom, aj s takýmto krásnym uterákom, Ultra Cras, krásny. Fuj, takže taký bol Ultra Cras 55 a najbližšie by malo ísť ázrievské pobehanie, takže vám prajem pekný zvyšok dňa, zostaňte ladení a športu zdar. A pamätajte si, nie je umenie zabehnúť ultra, keď to máš natrénované.